že keď raz zomrem, vrátim sa späť ako Swayze. Počujem aj to, na čo len myslíš, to je crazy. Viem, že keby horím, ešte použiješ benzín. No ja mám ice, otvorené aj keď spím. Všetky parky sa tvária ako dogy a vychádzajú v reáli zo svojej IG podoby. Čivajú štíkajú wow na dogy. Ja tam vás na prstoch a nosím ako ozdoby. Gold, ja som čavo, čo má flow, dobré ráno. Presiahaš po kolena, kľúč na ten zámok. Áno, mám kľúč na ten zámok. Nemáš mi čo povedať, chcú mať závod, smeň sa, je to málo. Skúsi dať na ramena to, čo mám jamou, potom mi hovor názor, jak to mám robiť inak. Môj život je low a môj život je občas high. Kam sa pozriem sa má ho a kam sa pozriem sa mi kar. Zapamätaj si tento ksich, zapamätaj si túto tvár, keď ma pichneš do chrbta.